Nazdar, ľudkovia, Flopeto, vítajte pri 6. časti Let's Play na hru Tiskan. Jarek už je, a nastavím si to tu pekne, pohodičke, mám čas. A ono sa to hneď takto dojebkalo. Dobre, takže predchádzajúcej časti som v nejakej zamornej oblasti. Tuto Deacon mal trošku... Chud do prdele. Ja som mŕtvý, to vidím to. To čo to je? Do prdele. Sprintuj! Ty vole. To čo sa sem dorazilo? Hej, nie lampu! Ani čalekohľad. Ty si blbec. Dobre, dohilovaný si. No mi nepovedz, že nalákam na seba viac a viac. Do prkinka. No poď sem. Ja, musím si opraviť činku. Ja nemám ani na... No, ja sa tam zdám. Pohni, pohni, pohni. Kocka. Hej, ty parante hnusný. Čo sa vás nezbavím? Koks ty to vstíku, jak mám ti pilky na vám, na šlinže. Ty vydrže. Ja rád použiť. Áno, mám iba jeden, áno, čo už. Na teda. Že bežie za mnou? Fúha. Toto to bolo len tak tak. Kukáž, je tu niečo, čo by som mohol... ...lutnúť noč v resku? Skúmať? Ona Leona? OK. Yeah, that's right. I gotta burn out the rest of these nests. Takže skúsime toto vybuchať. Doma zas vidí. Fúha. Vás tu ale je. No neba. Poď sem. Dobre. No poď kľuku, neambisa. Dombišaj. Ale iba jeden. No poď. XPčka zadarmo sa vždy hodia. Dobre, teraz si jen to upraceme. Hej, toto tak na tej hre nenávidím, že musíte podržať to L1 a potom hento, aby vám to proste... Hej! Ty si jak ďaleko zdrhol? Ty zmrde! Nejak až moc utekáš. No poď sem. Kukričkom. Ešte, nehambi sa. Dobre, to by sme tiež mali. OK, tu je teraz tá armáda 50 000 zombíkov. Však čo budeme, nie? Nezabavíme sa? Nejaká chatračka. Ale. No do prdele. Hej, áno, ty tam vidíš motorku na zemi.
A úplne ignorácia, ani si nevšimneš? Tam sa bliká. Takže tam mám nejaký quest alebo čo. Motorku zadvinieš? Nie je svetlo. Zbláznil. Keď nemá ako tu ja, ty budeš ešte zle odbočím. Ale! Dalo sa mi to, ale niekto po mne vystrelil. Hezky. Dobre, to asi po mne nevystrelili. No. Môžem ho opraviť? Minulý čas som sa tiež snažil, ale vyzerá, že nemôžem. OK. Tomu sa hovorí luxusne zaparkované avtičko. OK, to je nejaký ďalší zomboš, ktorý by sme si mohli upratať. Je aj ten skvelý pocit, keď ani to pištol, keď nemáte naboje ani to, ani to. Hej, ako ty čo si imunný? Musím kamenie. Aha. Asi začnem chápať, prečo má táto hra bugy. Keď sme sa stretli s prvým. No prečo má táto hra? Vlastne, že aké bugy má táto hra? No veď za to. No čo to bolo? No čo to bolo? No poď sem, no poď sem, nehambi sa, no poď maličky. Mám tu pre teba nožiček, do hlavičky. Á, tak do brucha, sorry. Sorry, že som ťa oklamal. OK. Tu by mal byť ten cintorín a dykonová skrýša. No popiči. Že je deň, ty kokos, v noci to by tu bolo inak creepy. No dobré, motorka pri mne. A aj naskočíš? Kamo, to sa mi neľúbi. Že ti tam chýba niečo, alebo čo? No neva. Ojojojojojo. Počkaj, tu má byť skrýša nejakého toho mamrda? Necháš ho chudáka jelania? Ty kokso, tie XP-čka tu idú strašne pomaly. Dobre, niekde tu bol ďalší červený. Takže kde je tu nejaký ďalší undead? Stav sa, čo iné môže byť skrýša? Podľa mňa na 100%. Toto veľká Buda. Čo iné by to mohlo? No jasné, že nie. No čo? To mi nevyšlo. Či? Takže nič, to nie je. No. No mi nepovedzte, že tí freakery môžu mať hniezdo aj v zemi. Nie, nechcem opustiť oblasť misie. Čo to tu má vôbec nájsť? Nič mi nepíše. A dovednosti, inventár, príbeh. Prečo by to pirovne symetrie a nájdete lenou skrýš a leky. Aha. Jasné, chňapem. Ja som. A čo mám tento môj special look? Niekde to tu musí byť. Ale
to tu tad je? Adžik? Use this. Hej, hej. Neviem, prečo ja si stále myslím, že to v tejto bude. Ale, koko, však my tu máme ony, plný luxus, čo si človek môže prijať? Hej, ty mi nepovedz, že húkaš. Bež. A niekto nabehol? Niekto, počkaj, ja si dám trošku zvučíka. Dobre. Nie je to lepšie. Trošku je tam bol zombač? Nie, to je rastlinka. No. Leonova skriž, nowhere to be found. Nejdeš otvoriť? Sice mŕtvych by sme nemali rušiť. Hlavne keď je zombie apokalypsa. Ale čo už. Jedna z týchto krypt podľa mňa bude otvorená. Ale ktorá? To ani srnka netuší. Kokos, tomu sa hovorí, že luxusná skriša. Na cintoríne si to zakempiť všetko. Nišť. Rastlinka. Lilie. Nejde to otvoriť, že tento som skúšal, no. Jajha, Vypadá to, že tady niekto obedoval. Som ich nemal rušiť, ak sa nechcem pridať k ním. Hej, ako... You fucking kidding me? Čo tu mám? Dokedy hľadať? Ale... My sme sa blížili k nejakej skriši. Nie, prd. Nájdete sochu andela, ja som... Ja som kuzoného. Anielík. Ole. To vypadá, že to tu je. Trošku väčšie. Opúšťam misiu, či? Bajsbalka? Cool z plotu, no čo už. Tu je hniezdo. Myslím, by som sa asi nemal moc srať. Tam je ten fešak. Môžem to obísť? Jasné, plot samý. Aha, OK. Si schopný to preskočiť? Nie si. Super. Si ma potešil. Skvaj. Nebude tu nič? No tak ideme sem na cemetery. Nejaký rozbitý plot hľadáme, alebo... Jasné, že super. Hej, ako... Chápete to, oni mi tu dajú... Zombika, čo sa krmí na jeleňovi a ja si ten vrchol nevšimnem.
This guy. Weeping Angel. This has got to be it. Now, where'd you hide the stash, Leon? No dobre, vypadá to, že na okolí tu nič nedali. This is it. Prečo mi vibruje ovládač jak besný? Povie mi niekto. Hej, ako načo zbieram tie rastliny, keď neviem zatiaľ nič kraftiť? No ukáž, predved sa. Počkaj, to ako... Všetko? Tady niečo máme, čo to je? Hadžik? OK, ideme kraftiť. Nejaké tie lekárničky, no takže nie, toto môžeme. Narob si obveziky, dobre. A teraz sme chceli... Moretov, tie máme plné. Trúbkové bomby sú ako na tom. Ty zatiaľ neviem kraftiť, dobre. Hej, nedáš tú hádzaciu bombu, mám taký blbý pocit z toho. Hej, aniela som našol. Čo s ním? Aha, tu ďalšie niečo. To je rastlinka, to je nič. No nič. Na niečo isto bude dobrá, ale... Hej, čo tu mám robiť? Som z toho ťuľudu. Áno. Vybrie mi to tu jak bláznivé. Ako ja som z toho puk? Aha. Páčidlo? Tu čo bolo? Takže jednu z týchto asi budem musieť čeknúť. Podľa mňa. No jasné, že... Zaber, dika! Ty vole! Boozer! Boozman, are you listening? Oh, you're not gonna believe this. I just saw a goddamn chopper! A chopper? What are you talking about? Nero Chopper! It just buzzed right over me and acted like I wasn't even there! Wait, all this time and a Fed chopper shows up out of nowhere? Yeah, I'm gonna chase him down and I'm gonna see what the hell they're doing! Hey, Deke. Be careful. Don't get too close till you know what the hell they're doing. Don't do anything stupid. Ty vole, toto je prekvapko. I'm not gonna do anything stupid. Jak hovado. Vrtulník. No a jeden je tu, ďalší ide sem, po piči. No nehambi sa, poď, kamo. Ty kokso, ich tu je. Dúfam, že si nezabudol, ako sa preskakuje. Dobre, vypadá to, že nie. No poď. Čau. Ďalší pán na holenie. Ďalší tam bol ešte, že? Hej, ty kokos, tak to chcem vidieť, čo ten vrtuľník, ale ne.
Co mają w planie? Każ je tu nikto? No podaj ty. Już kiedy ty tak to pobliż. Hej, to čo bolo? Ja som na ňo dával automaticky oné útok a on ani prd. OK, ďalší dole. Toto som videl niečo, či? To sa mi zdalo? No, to sa mi zdalo, OK. Takže bereme skrinku magickú a poďme ho ďal. Nič som nepovedal, nič som nepovedal. Nikto tu není, nevšimaj si ma. Už vidím, jak toto myslím. Sakra. Finish him. Deacon. Nedaj sa. Zombík, aby ťa to sral. OK. Tak nakoniec som to aj nemyslel, ale nevadí. Ušetril sme na boje. Aspoň niečo. OK, ach jaj, dúfam, že to bol ten idiotko, čo bol len tam predaný. A vypadalo to by na ňo, dobre. Motorečka, poďme montovať. Dobre, takže kamínek. No poď kľúku, nehambí sa. Skúsim sa sem, týto vypadá byť väčšie. On ma videl, že? Nie? Dobre. Sakrala, tam je druhý. Nie, babničku. Ten kámen. No poď. Kľuku jeden nezbednej. No nehambi sa. Nemám na teba celý deň. Hezky. Musíme ešte čeknúť, čo henty zmrdí tam robia. Sem poď až. Ty kokos, im to niekedy trvá tak dlho. Jak evadol? To je zmrďák. Zas? Dobre, teraz by ma zajímalo, kde som mal tú zbraň. Čakaj, tu je niekoľko motorka? To som si ja nevšimol. No popiči, takže teraz kde bola tá zbranička?
Ja, moja pamäť, ktorá mi už vôbec neslúži. A keď by ešte mala na môj vek. No. Do prdele. Ano, ty poviem, že si ma všimol. Ale teraz nevieš, kde som, že? Tak už ne. Už vieš, kde som. Ale kašľam na to, idem pozrieť ten chopper. Čo tam robia, tí mamrdi. Času nie je na zbyt. Takže poďme, zober skrinku. Hej, prečo? A dobre, ber ho. Tie momenty, keď je niečo fakt... No. OK. Preskoumejte, kam smeroval vrtuľník. Jasné, šéfe, jdeme na to, koľko máme. Benzínu. 30 metrov. Teraz hore, že? Jasné, že... Whoa, whoa, whoa! Hold on, hold on, they're slowing down. Looks like they're stopping. No super. Tak okrem oných zombačov tu budeme mať ešte nejakých. To budú asi tí oni. Tí smrdí, čo som mu ukázal, že nech mi zoberie moju žensku. No, to som zvedavý. Aspoň, že ten loading nie je najhorší. Celkom rýchlo to loaduje. Oh. Chlapi, dúfam, že máte dobrú zbraň. Sapiky. OK, 4 smrdí. Dúfam, že sú takí tupí. No, po piči. Hej, ja to chcem obísť niekade inokade. Hej, ako toto vážne? Taký tu je nemací. Oni sú imunní voči môjim útokom. To myslíte vážne? Aj zoberiem vrtuľník a odletíme. S buzrom. Do krásnych krajiniek. Kde tequila sa leje potokmi. Áno, počul si to, že? Jo. Dobre, kamo, teším sa s tebou. Check the thermo.
to bolo. Prčíc. Nejaká tabula na čítanie. To tam do prdele. Čo to vlastne mám čekovať? Aha. Takže mám zistiť, čo tu vlastne chcú tí zmrdi. Ani tento sa nedá klepnúť. Choďte mi do prdele. A čo tam mám nájsť? Ty kokos. Recommend sending a follow-up team sometime after 1900 hours to assess the cave's interior and further assess conditions. Now to Dr. Anderson. Your theory about the subjects devolving to a primitive state of nocturnal behavior is seeming more appealing all the time. End report. Did you hear me? Over 400 subjects, and these aren't just your regular run-of-the-mill freaks. These are stage 3. No! Zmrde! Už som bol v krikoch! Zas to musím počúvať celé. Do prdele. Počkaj, tu nie sú veľké kriky. Do prdele! Až to jen tam. Otoca! No, počúvajú. Už kecáš? Hej, ty kokozona, jak keby čakala na mňa, kým sa k nej postavím. Seeming more appealing all the time. End report. Not going inside. Did you hear me? Over
over 400 subjects, and these aren't just your regular run-of-the-mill freaks. These are stage 3. And they're sounding like the sheriffs. No, no, no. And I asked if you could help get it. Say I was. These subjects are O'Brien nezemřel u prchlickém tábore. Jako když loupeš banán. Ten zmrdý jen tam. Připomí k mojemu fáru. No neotravuj ho, chod do prdele. Čo to bolo? Tam je nejaký hluk. Ja som taký debil. Dobre, čau. Tam je už, hej, tam je už ten prechod, dobre. Hej, prečo si nemôžem? Ja chcem ich sapiky alebo niečo také do prdele. Skúsi sa otočiť, zabijem ťa. Dom. Nemám na to dobrú zbraň, aby som si to spravil grill party. Na bez skoro žiadne, takže nebudeme to riskovať. No ty kokos, ako smrdím. Máme povolenie strieľať. A ja nemôžem? To nie je fér. Ak by som ich vystrieľal všetkých, ty koko, zobrám sa pik strieľam. Že by ty to mali na nás vedomí tú nákazu? Však jasné, že vždycky sú to tí dobrí. Nespí. Šip se sedlinou? Co to je? Čo to je za šip? Hezky! Len mi nepovedz, že vybehla nejaká smrcha. Boozer, you there? Boozman, come back! Deke, hey, I'm here. Sekira! The Nero guy, the soldier! Took Sarah. Wait, what are you? He had an ID badge. What was the name? That's game. All the way out to Three Finger Jack. He's alive. He's alive. What are you talking about? We were there. The whole camp was wiped out. No, I know that, but I heard. I went into their LZ, and they. Wait. You went into their LZ. Talking about a man named O'Brien. Don't.
Zmrde! Pusti ma! Dobre, takže Sera je nažive. Wow, ty kokos. Hej, prečo si ho nebuchol? Však stlačám R2. Teraz začneš sekať, keď mi už najebe. Ach jaj. Jaj, tu vrany, jen tak oné. Vylakajú. Také špinavosti mi toto to robí, Tatura. Jasné, že chceme molotova. Poďme grillovať, kľúci. Uha. Ty kokos, vás tu je trošku viac. Ako kot. Miluj sa! Dobre. Hniezdo vypálené, čo som to tu mal? Klacek, či čo to bolo na tom? Ešte mi povedať, že tam je ešte jeden. No šťastie, že nie, no. To sú súčiastky. Bejsbalka, hezky, pomená to. Klinčeky máme, môžeme kraftiť. Šrot, jasné, že ten milujem. Bejsbalka. Na teda. Klinčeková, tu mám rád. No, ukáž sa. Prosím, aspoň bola čo dobré. O, nejaká truhlička. No. Finally. Something. Nabíjaj. Brokáda. Nabíjaj. Dobre, ľudkovia. Takže, tí zmrdi z tej organizácie majú niečo za ľubom, ale nevieme zatiaľ čo. Ale však to zistíme. Môžeme to tuto zatiaľ zabaliť. A budeme pokračovať v ďalšej časti. Dúfam, že sa mi to páčilo. Ak hej, kliknite lajkač. Ak chcete vidieť viac, nezabudnite kliknúť na odber. Flapo končí, pekný deň.